Ahojte všetci, vítam vás u dnešného videa a keďže už je jún, tak to budú nákupy za maj. Majových nákupov nebolo vôbec veľa, ale bolo ich teda tak pomenej a môžeme ísť hneď aj na to. Prvú vec, ktorú ukážem, je toto body butter z Lidla, je to od značky Cien. Ja som o tomto telovom masle už veľa počula, veľa som si čítala samé kladné recenzie, tak som na to bola zvedavá a konečne som vystihla to, že to mali v Lidli u nás. Prší okno. A tak som neváhala, hneď som si ho aj zadovážila, hoci ešte nemám doma všetko spotrebované, takže poradovník. A ja som si ho zobrala s mangom. Veľmi si chválila ten s kokosom, ale teraz akurát dopotrebovávam jednotelové mlieko alebo maslo s kokosom, tak som potrebovala zmenu. A je to teda s mangom. Vôňa je fakt skvelá, ale toto balenie majú krásne. Je to plast, nie je to sklo, balenie majú krásne, ale vlastne nepraktické, pretože strašne sa bojím to, takže sa bojím to otvárať, lebo bojím sa, že si zlomím pri tom nechty, alebo pomaly prsty mi to príde, tak dúfam, že to časom trošku povolí to otváranie a bude to jednoduchšie. Krásne to vyzerá, už som do toho aj dupla trochu prstom. No ale tá vôňa, tá za to stojí, za toto debilné otváranie. Takže tak. Zadovážila som si takúto masku na vlasy od L'Oreal. Od L'Oreal Elsev Total Repair Extreme. A vôňu má ozaj krásnu. A to asi všetky prípravky od L'Orealu na vlasy. Takže toto sa mi veľmi páči. A je to teda maska, ktorá, čo je to, obnovujúca maska. Obnovujúca maska a má sa to nanášať na vlhké vlasy na umyté, trošku ich treba presúžiť, naniesť túto masku, nejaké 2-3 minútky ju nechať pôsobiť a potom ju zmyť. Zatiaľ som ju mala asi dvakrát, no je to taký kondicionér alebo balzam na vlasy, nejaký extra rozdiel v tom nevidím, tak uvidím, že čo spravia moje vlasy, keď dopotrebujem toto množstvo a to je 300 ml. A ešte úplne jednu blbosť som si zobrala z takých krémikov. A je to takáto úplne miniatúrka z Balea. Je to krém Q10. Má sa aplikovať na nos. Aj na nos. Má sa aplikovať na nos. Na krk, dekolt aj tváre. Pozrite sa úplne. Na zožratie to je veľmi pekné. Ale to schválne som si zobrala takéto malé balenie. Lebo sa mi páčilo. Majú aj plné balenie, ale toto mali medzi tým cestovným balením. No a ja som sa zamilovala na prvý pohľad do tohto, takže to muselo ísť so mnou. A priznám sa, že zatiaľ som si to nedala, pretože teraz mám ešte iné krémiky rozrobené, ale hneď ako niečo dopotrebujem, tak sa vrhnem na týchto 5 ml, no bože, koľko to vydrží chvíľočku, ale chcem to vyskúšať. A malo by to byť teda proti vrázkám z Q10 a Omega komplexom. Zamilovala som sa do tohto. Ešte tu mám ďalšiu vec, čo sa pleťovej kozmetiky týka. Tak bola som v Pupe, aby som využila narodeninovú zľavu. A kúpila som si tam toto, čo to je, BB krém. A je to z SPF 30 a je to na všetky typy pleti. A je to bez oleja. Ty mám v odtieni 001 nude. Ešte som ho nemala, lebo kúpila som si to až teraz na poslednú chvíľu, na konci mesiaca. Takže som veľmi zvedavá. Ja som si zobrala tento svetlejší odtieň, lebo ten tmavší, vidíte, ešte to mám takto. Lebo ten tmavší bol úplne mega tmavý, že aj keby som bola opálená, tak aj tak by to na mňa veľmi kričalo. Ja som v podstate BB cream ešte nemala, tak som veľmi zvedavá, že aký bude na moju nepríliš dokonalú pleť. A v kúpe je tá akcia narodeninová na dva produkty, tak ja som si k tomu zobrala ešte tento kompaktný púder, ktorý som ešte tiež nevyskúšala. A iba sa z neho tak vytešujem zatiaľ, lebo toto balenie je vážne krásne, je to také, čo vám tam ukazujem teraz? Aha, aj to príde na rad. Je to úplne krásne zrkadlový tento obal. Vnútri to vyzerá takto, je tam tiež zrkadielko plus ten púdrik. Je to vlastne z tej rady Like Doll a ja mám v odtieni
003, že by, neviem, či to je odtieň alebo čo to je, no nie, Nude Skin Compact Powder. Príde mi veľmi pekný, sametový, dúfam, že s ním budem spokojná a balenie je úplne vymakané, takže ono, aj keby to zrkadielko nebolo vnútri, tak úplne stačí, že toto, tento vrch je taký úplne zrkadlový, no. Ale už sa vidím, že ako ho budem v kuse leštiť. Ďalšia vec, ktorú som si objednala z Krasotiky, je tu táto paleta očných tieňov od E-Style. Ja ju mám 07 Purple Ray. A trošku ťažšie sa otvára, takže zase mám obavu o svoje nechty. OK, spadla. A vnútri má taktiež zrkadielko praktické, nepraktické, ako komu. Také úzke podlhovaté. A sú tu takéto krásne farby. Do fialková. Toto bol ten bielý, a nie ho vidie dobre. Tak. Sú to všetky matné tiene a mne sa veľmi páčia. Teraz posledné dni sa stali iba s touto paletkou. Hrám a užívam iba túto. Takže táto ma veľmi teší. A pravdepodobne ešte si nejakú z E-Style paletiek aj zadovážim nejakú inú, lebo veľmi som s nimi zatiaľ spokojná. A mám tu ešte jednu úplnú srdcovku, ktorú som si zobrala teraz v posledné májové dni, si ju úplne vychutnávam. Zobrala som si ju opäť z Krasotiky a je to táto Milani Lícenka. Je v odtieni 01 Dolce Pink a je vážne krásna. Ja vám takto ukážem. Ak to je dobre vidieť, tak sa leskne do zlata. Ale nádherne, je tam taký krásny šimer, krásne trblietka, takže ako nenosím ju úplne, že stále, ale teraz, jak boli tie slnečné dni, tak som si to vychutnávala a dávala som si ju. Stop! A krásne sa tak trbliece do zlata. Je to niečo medzi rúžovou a oranžovou, plus do toho ten zlatý šimer, no niečo krásne. A potom som tu našla, ešte som nemala Milani Lícenku, takže objavila som Ameriku, že to sa dá takto otvoriť a tam je ďalšie zrkadielko. Ďalšie, však jediné. A tam je teda zrkadielko a plus je tam tento šteč. Takže z tejto Lícenky som maximálne nadšená. No. A posledná vec, ktorá tu je z mojich nákupov. Takto, ja v týchto nákupoch nezvyknem ukazovať to, čo som si za mesiac kúpila. A už som to niekedy mala, už som vám o tom niekedy hovorila, alebo ukazovala, alebo podobne. Takže v tých nákupoch vám chcem ukázať iba to, čo som si kúpila a ešte som to nemala, alebo je to teda novinka pre mňa. Ale to, čo som si kúpila, už viem, že si to v živote nekúpim a dokonca to už ani nedopoužívam. Sú tieto katastrofálne lidlácké vatové tamponiky na odličovače, alebo vatové tamponiky na odličovanie stien. A to je jedno peklo samo o sebe. Zobrala som ich z núdze, nakoľko som nutne potrebovala, boli sme vedli, tak som zobrala, že tlak. Tak som zobrala, že vyskúšam, no ale skončilo to, vidíte, že ani tam moc teda nechýba. Ja neviem, asi to budem používať, že nevyhodím to, ale teda budem to používať na čo to je, odlakovávanie nechtov. Ináč je to niečo strašné, nedá sa to porovnať s tými z DM-ky, čo sú to Ebelin, že to je 60% bavlna a 20% nejaké polystyrenové mikrovlákno a 20% polyester. Cítite to strašne na tej pleti, keď sa odličujem, na očiach je to totálne peklo, na zvyšku tváre tiež, keď mám nejaký pupaček alebo nejakú chrastičku alebo niečo po akné, po výražke, tak s týmto si to úplne zbrúsim a môže sa tvoriť chrastička od začiatku. No. Dostali sme sa na koniec všetkých produktov, takže toto video končí. Dúfam, že som vám niečo pekné ukázala. Ja sa vytešujem najmä z tej Milani Lícenky a hovorím, pupa veci som ešte nevyskúšala, tak to sa teším na teraz. A čo? No nič iné mi nezostáva, iba vám poprieť pekný deň. U nás začalo práve pršať, takže katastrofa. A majte sa pekne, dávajte mi odbery, lajky, komentáre. Ahojte!